Vítajte diváci u takého neskorého akoby jarného rezu, keďže som sa k tomuto vínu dostal až teraz a je predsa lepšie rezať neskôr než nikdy. A je dobré, že som prišiel neskôr. Vďaka radným mrazíkom jarným, tak pomrzli nám tieto očká. Pestujem to na rímsko-jesenský spôsob, kde vlastne 2 ťažne a 2 záložné čapíky. A to by znamenalo, že by bolo menej úrody, lebo očká pomrzli. Takže teraz máme tu príležitosť, že síce to nebude úplne ako rímsko-jesenským, také po svojemu. Tiahneme si ťažne tak, ako chceme. Dá sa to prichytiť rotikom na konci tiež. A to na to spravím trocha inak. Tu tým, že to všetko pomrzlo, tie očká, by som si nechal iba ten jeden ťažeň, rodiaci, a hol ho. A z neho by takto pekne išli tie leto rastinové. Ale teraz si spravíme to, že to niekde zakončíme. Tak, normálne na drzovku. A akoby ostatok si vystrihám a uvidím, čo mi ostane. To suché si dám hlavne preč, to už je tam zbytočné. Prišiel som si vinič a povedal som si, že tento rok nebudem robiť záložné čípky, tým pádom, ak to dopadlo. Z tých jednoročných vínov, ktoré vyrastú, tu si urobím záložné čípky, aj normálne. Ešte jednu vec, čo spravím, tak si prejdem kmienok, zelené práce, vlastne očistím si kmienok, kde nechcem žiadne vyrasty, nech nám to nevysiluje rastlinku. Tak, prečistím troška kôru od bordelu. Tak sme na konci videjka. Ak by ste niečo teda chceli vedieť, tak do komentára v rámci svojich možností odpoviem. A inak môžete ma teda podporiť formou lajku na video, odber kanála. Samozrejme, keď dáte odber kanála a zvonček, tak samozrejme budete mať aj nejaké tie ďalšie videjka, ktoré v budúcnosti natočím. Tak sa majte krásne a čaute.